Hľadáte dom, kde budete mať dostatok priestoru na posedenie s priateľmi a vaše deti dostatok priestoru na hranie? Možno práve tento je pre vás. Poďme sa na ňo spoločne pozrieť. Volám sa Radoslav Kováčik a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie. Rodinný dom sa nachádza v obce Hruštín, ktorá je len 20 minút od Dolného Kubína a 15 minút od Námestova a Oravského mora. Do centra obce a na poštu to budete mať kúsok, na autobus, deti do školy a zároveň do obchodu to máte necelé 2 minútky. Vpredu budete mať dostatok miesta na parkovanie vozidiel a vlastná studňa vám ušetrí veľa nákladov za vodu. Tu si môžete postaviť bazén alebo zorganizovať grilovačku s priateľmi. Na prízemí nájdete kuchyňu, kúpeľku, obývačku a spálňu. Na podkroví vás čakajú 2 plnohodnotné izby a priestor, z ktorého si môžete vytvoriť veľký šatník. V priestranej obývačke je dostatok miesta na usadenie vašich priateľov. V tejto spálni sa vám bude spať kráľovsky a vaše veci tu nájdu dostatok voľného priestoru. Poďme nazrieť do kráľovstva budúcej domácej pani. V tejto kuchyni navaríte chutné jedlá pre celú rodinu, budete mať na dosah veľkú komoru a zároveň budete mať pod dohľadom svoje hrajúce sa deti. Poďme sa pozrieť na izby na podkroví, kde je dostatok miesta na spanie a uloženie vašich vecí. Ak sa vám tento dom páčil a chceli by ste ho vidieť aj na vlastné oči, zavolajte mi a dohodneme sa na prehliadke.